Najmä naši starší diváci si pamätajú, že chemická príprava na vojne spočívala len v tom, ako si čo najskôr nasadiť ochrannú masku a obliecť sa do známeho obleku. Na vojenčine mu nikto nepovedal inak ako atombordel. Tie časy sú dávno preč. Slovensko má po rokoch stagnácie v oblasti radiačnej, chemickej a biologickej ochrany vysoko špecializovanú vojenskú jednotku. Dislokovaná je v Rožňave. Disponuje modernými zariadeniami a s dobre vycvičenými profesionálmi.